Spyhunter je akčná závodná hra z tlačieho pohľadu. Originálne ju vyrobila firma Bailey Technologies na hrací automaty v roku 83 a na NES vyšla o 4 roky neskôr. Spyhunter je vaše auto vyzbrojené kuľometom. S ním môžete ničiť pomalšie vozidlá, ktoré sa vám pripletú do cesty. Ak po ceste stretnete červený kamión, dá sa do neho nastúpiť a získate tak ďalšiu zbraň. Napríklad dymovú clonu, ropný kanister alebo rakety, ktoré sú účinné hlavne proti helikopterám. V hre máte neobmedzené životy, ale odpočítava sa vám čas a keď sa minie, končí hra. Počas hry sa dynamicky mení prostredie a obdobia. Zima príde okolo skore 64 tisíc. Hrateľnosť je frustrujúca. Ak sa dostanete v hre ďalej, nebude sa vám chcieť začínať odznovu. Zničenie auta môže prísť v každej sekunde a tak sa budete neustále bať a keď pôjdete rýchlejšie, vtedy môžete ľahko naraziť do nejaké motorky alebo civilného auta. Neskôr prestúpiť aj do člna, ale dostať sa až tam je veľmi ťažké. Ak si chcete užiť túto hru, musíte ju bezpodmienečne milovať, byť do nej fanatik a hrať ju od rána do večera.